Stratený chlapček pred starou tržnicou, zabudnutá taška s osobnými dokladmi na diaľničnom odpočívadle pri Jarovciach a tiež kontroly v starom meste zamerané na nelegálne exteriérové sedenia. Mestskí policajti mali počas uplynulého týždňa práce viac ako dosť. Viac nám o tom povie hovorca mestskej polície, pán Peter Pleva. Dobrý deň, vítajte u nás. Pekný deň prajem. Tak pán Pleva, spomenul som v úvode zo pár prípadov, ktoré ste riešili. Poďme ale na štatistiky. Koľko priestupkov ste zapísali do štatistík za uplynulý týždeň? Tak tie naše štatistiky hovoria, že počas týždňa sme do nich zapísali takmer 1600 nových udalostí. Pokiaľ sa jedná o samotnú skladbu priestupkov, opäť je vidieť, že sa nám ľudovo povedané činili motoristi, ktorí nerešpektujú pravidlá bezpečnosti a plynulosti v cestovnej premávke. To, že sa nám oteplilo, že prichádza leto, je vidieť aj v uliciach mesta, vidieť to aj v tom, že jednoducho prevádzkarom sa nechce tie svoje prevádzky uzatvárať v tom stanovenom predpísanom čase. Vidieť to aj v tom, že nám do ulice opäť vyráža mládež a tá s obľubou porušuje všeobecne záväzné nariadenia zakazujúce konzumáciu alkoholických nápojov na verejných priestranstvách týchto, ak to môže nazvať, alkoholických priestupkov. Sme mali 45. Naši policajti riešili aj prípady, ktoré sa týkali čistoty a poriadku na verejných priestranstvách. Viac ako dosť sme mali starých vozidiel, ktoré boli nahlásené na príslušné miestne úrady, ale aj prípady vytvárania nových nelegálnych skládok. Pokiaľ ide o to najproblematickejšie miesto, pôjdeme na Trnavskú cestu, kde kolegovia počas týždňa riešili 48 rôznych priestupkov. Tak to bolo niekoľko čísiel na úvod. Poďme ale k tomu prípadu strateného chlapčika, ktorý som spomínal v úvode. Čo sa stalo vlastne? V piatok podvečer jednej z našich hliadok, ktorá operovala v Bratislavskom starom meste, nahlásil 46-ročný Bratislavčan, že pred starou tržnicou je malý chlapček, ktorý sa zjavne stratil svojim rodičom. Kolegovia okamžite k starej tržnici vyrazili a malého chlapčeka tam skutočne aj našli. Zistili od neho, ako sa volá, snažili sa zistiť, s kým sa teda vôbec tento chlapček do mesta dostal. To už ale medzi tým na nedalekom obvodnom oddelení policajného zboru jeho nešťastný otec nahlasoval jeho nezvestnosť. Ukázalo sa, že malý ani nie štvoročný chlapček sa stratil otcovi práve teda v centre mesta. Ako náhle sa otec od kolegov z policajného zboru dozvedel, že teda chlapčeka máme, je živý a zdravý, hneď si ho prišiel vyzdvihnúť pred starú tržnicu. Tak chvála Bohu, tento prípad skončil šťastne. Ale bola tam ešte nejaká iná strata, nejaký ďalší prípad so stratou súvisí. A je tento ďalší prípad so stratou skončil šťastne, v tomto prípade sa nejednalo, ale o stratu malého chlapčeka, ale o stratu kabelky s osobnými dokladmi a peniazmi. Celý tento prípad sa odohral na diaľničnom odpočívadle pri Jarovciach. Tu nám v stredu podvečer volala odtiaľto na naše číslo 159, vtedy to ešte neznáma žena, ktorá smerovala do Rakúska, že si na tomto odpočívadle zabudla túto kabelku s dokladmi, teda aj s peniazmi. Po telefonáte okamžite na miesto vyrazila naša hliadka. Našťastie tieto veci tam boli. Pani sme kontaktovali, tá auto otočila späť a teda na tomto odpočívadle tie svoje stratené veci opäť od našich policajtov dostala. Bez toho, aby jej niekto odtiaľ ukradol, či už teda doklady, alebo finančnú hotovosť. Tak to je ďalšia potešujúca správa. Keď by takýchto prípadov bolo viac. Presne tak. Poďme ale ďalej. V Bratislave tie jazdné pruhy vyhradené pre mestskú hromadnú dopravu slúžia vyslovene len tie vozidlám na to určeným. Obdobne je to aj s cyklotrasami. Avšak nájdu sa vodiči, ktorí nerešpektujú tieto pravidlá a spôsobujú tým pádom problém. Presne tak.
Sami ste to v úvode naznačili, že slúžia len pre mestskú hromadnú dopravu, teda jazdné pruhy vyhradené pre mestskú hromadnú dopravu. Tá realita v tom našom hlavnom meste je úplne iná. Stačí sa v čase dopravnej špičky ísť, pozriete na miesta, kde tieto pruhy sú. Jazdí po nich veľmi malo autobusov, prevládajú teda osobné autá. Vodiči, ktorých si jednoducho prejazdom cez tieto pruhy skracujú, či už čakanie v kolónach, alebo iným spôsobom sa snažia urýchliť svoju jazdu. Minulý týždeň sme mali na území mesta celomestskú takúto akciu, či už predpoludním alebo popoludní, kde sme sa zamerali aj na to, či teda vodiči rešpektujú tieto pruhy alebo nerešpektujú tieto pruhy. Pozreli sme sa aj na to, či vodiči nezneužívajú a neparkujú aj na cyklopruhoch. No a je potrebné povedať, že v priebehu ani nie 3 hodín sme zistili vyše 30 prestupkov. 23 sa z nich týkalo práve prejazdu cez bus pruhy. Je potrebné povedať, že takéto skracovanie si státia v kolónach môže vyjsť vodiča pomerne draho a mnohí motoristi to už aj dnes vedia. Tá bloková pokuta môže byť na mieste až do výšky 50 eur. Ako som už povedal, z buspruhov sme sa presunuli na cyklopruhy, na cestičky pre cyklistov. No a veru, aj tu sme zistili niekoľko prístupkov, či už teda prejazdy cez tieto pruhy, alebo teda aj priamo parkovanie na týchto pruhoch. Popri zabezpečovaní verejného poriadku a plnení rôznych iných úloh nezabúdate ale aj na deti. V týchto dňoch rozbiehate dopravnú výchovu, ale aj ukážky výcviku koní a psov. Povedzte nám o tom viac. Presne tak, zima je už za nami, teda verím, že je už za nami. No a s nástupom teplých dní nastupujeme do preventívnej aktivity aj my. Teda či už naše oddelenie, alebo aj naši kinológovia a psovodi. Čoraz častejšie sme v základných školách či v materských škôlkach. Minulý týždeň sme takto boli napríklad v materskej škôlke na Strečianskej ulici v Petržalke, ale aj na základnej škole na Pozahradnej ulici v Podunajských Biskupiciach. V tomto prípade sa jednalo o ukážky vycvičenosti, či už teda našich psovodí, našich psov, ale deťom sme ukázali aj čo to z práce našich jazdcov na koňoch. Ukázali sme im, ako teda treba vychovať, ako sa treba napríklad starať o psíka. Povedali sme im a samozrejme sme im ukázali aj to, ako psík si dokáže poradiť s človekom, ktorý sa nevie mestiť do svojej kože, pácha zlo, pácha trestnú činnosť, že jednoducho ten psík, v našom prípade sú to nemeckí ovčiaci, dokáže si s takýmto v úvodzovkách lumpom a hravo poradiť. No a deti zostali veľmi prekvapené, že dokážeme týchto páchateľov, či už trestných činov, alebo aj prístupkov zadržiavať aj v súčinnosti naraz, keď idú aj kone a idú aj naši psi. No a takou odmenou pre tieto deti bolo to, že na záver samozrejme psíkov si pohľadkať nemohli, ale si mohli pohľadkať naše koníky. No a po niektoré deti aj doma zobrali čo to z chladničky alebo z komórky a tých našich koníkov nakrmili jablčkami a mrkvičkou. Verím tomu, že takýchto akcií budete mať čoraz viacej, aby ste tým deťom zabezpečili poriadnu výchovu a ukázali, ako to v praxi funguje. Budeme mať, je potrebné povedať, že napríklad keď sme si robili rozvrh dopravnej výchovy, a tie sme si robili už vo februári tohto roku, razom sa nám všetky voľné termíny zaplnili a do konca tohto školského roka máme čo robiť, aby sme to, čo sme do škôlok prislúbili, splnili. Dúfam, že teda to stihnete podľa vášho harmonogramu. Ja vám ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujeme ja. Dovidenia. Prípady, o ktorých sme dnes počuli, mali našťastie dobrý koniec. Informoval nás o nich hovorca mestskej polície, pán Peter Pleva.